Tak ja by som začal tak, že tým, že sme amatérsky súbor a že členovia nedostávajú žiaden plat ani nejaké odmeny za to, čo robia, tak to motiváciou pre nich je aj vystupovať v zahraničí, aj na nejakých zaujímavých zájazdoch. No a čo sa týka nejakej takej vzdialenejšej budúcnosti, tak ako povedala pani Pitková, už máme 57 rokov, to znamená, že 60 sa blíži a to je zase jej parketa a príprava nejakého premiérového programu k 60. Ale bez nej by som nechcel nič prezrádzať. Tak ako ten rok na Dzedzine, alebo Rock na Dzedzine, aj to sa ma stále ona opravuje, ani v kútiku duše sme nečakali a neverili, že tu bude mať až taký úspech a že až toľko divákov si to príde pozrieť a ešte stále záujem je, tak veríme, že aj mimo Prešova sa niekam pôjdeme pozrieť s týmto programom, tak aj ten nový k 60 bude asi veľmi, veľmi podobný, čo sa počtu účinkujúcich alebo nejakého obsadenia týka. Ja by som sa chcel veľmi pekne poďakovať naozaj všetkým generáciám, ktoré v Šarišane účinkovali, pôsobili, či už v tanečnej zložke, v speváckej, alebo v hudobnej, alebo aj v nejakých organizačných štruktúrach. Naozaj im patrí veľká vďaka všetkým choreografom, ktorí sa u nás vystriedali a upravovateľom hudby. Tým, že sme asi najznámejší reprezentant aj Prešova, prešovského folklóru. Mne sa veľmi páči aj to prepojenie aj v tejto našej dobe a v tomto našom programe aktuálnom, že je taký širokospektrálnejší, že to prilákalo mnohí ľudia, ktorí to videli a neboli až takí fanúšikovia folklóru, povedali, že oni si to prídu pozrieť ešte raz. A oslovilo to naozaj široké spektrum, nie len folkloristov, ale aj iných ľudí. A to je také niečo, ktoré spája tých ľudí. A takisto veríme, že tento program pritiahne k nám do súboru mnoho mladých ľudí, aj detí do detského súboru Šarišanček a že naozaj ten náš Šarišan bude ešte dlho dobre a úspešne fungovať.